Prečo by ľudia mali prísť na festival na Štyroch súdoch? Je to skvelá rodinná akcia pre všetkých a každý sa tu zabaví. Vypnúť, oddychnúť si, neokopávať stále záhradku, neupratovať. Je tu divadlo, no vlastne viacej divadiel. Všelijaké dobré pochutinky, takže nech sa páči, dojdite. Aj počasie obyčajne dobre vyjde, tu je to úplne super. Divadelný stánok, kde si môžete zakúpiť všelijaké veci alebo aj trička. Stretnú sa tu rodiny, známi. Nám sa tu vždy veľmi páči. Je to tu perfektné a určite pozývam všetkých. A veľa sa zabavia, naučia a prípadne si aj odnesú odtiaľto nejaké výrobky, ktoré si môžu zadarmo vyrobiť.